Je tu ďalší z série Anglický zjetín. V dnešnej lekcii sa budeme venovať popisu veci v kancelárii. Tretia lekcia zo šiestich. Do you have enough coffee? Máte dosť kávy? Do you have enough coffee? Stolička, chair. There is not enough paper in the printer. Tlačiarni. Nie je dosť papieru. Are there computers at your school? Sú v tvojej škole počítače? Is there paper in the printer? Je v tlačiarni papier? Počítač, komputer. We need new business cards. Potrebujeme nové vizitky. We need new business cards. Our office has enough printers. Our office has enough printers. Naša kancelária má dostatok tlačiarní. Jej vizitka vyzerá nudne. Huh. Business card looks foreign. Sú vo vašej škole počítače? Are the computers at your school? Tuším, cez to bolo. This is a very strange business card. Toto je veľmi zvláštna vizitka. This is a very strange business card. I need a big chair because I am a big man. Potrebujem veľkú stoličku, pretože som veľký muž. Do you like our business cards? Do you like our business cards? Páčia sa ti naše vizitky? Papier, paper. Dnes sú dve schôdze alebo tri. There are two or three meetings today. Je tu dosť stoličiek. A je tu enough chance. No teraz čítam to nie takto, alebo to teda aj preč. Možno, že ešte takto. Super.